Takže čaute ľudia, chcel som sprieť môjho ďalšieho videa. Toto video už mi tu dosť dlho stálo na stole. Konkrétne sa to bude týkať jednej spolupráce. Hneď vám to... Už seď more. Dobre. Hneď vám to bližšie priblížim. A už veľa ľudí sa ma pýtalo na to, že ako riešim zahmlievanie okuliarov. Všetci to veľmi dobre poznáte. Je leto, trošku ste sa zabehali a už zase vidíte takto. Výborne. Si dýchate do okuliarov a potom už nabíjaš svoj zásobník, nevieš trafiť zásobník do šachty, nevidíš, nervózny si, proste nevidíš. A sú samozrejme rôzne spôsoby, ako by ste to mohli riešiť, to zamlievanie okuliarov. Samozrejme už napríklad ste videli také riešenie mydlo, alebo tie také antifog spray, ktoré proste nikdy nefungujú. Bolo to ešte jedno riešenie, napríklad antifog unit, ako Norovaril. Toto je môj proste helmový setup, zamaskovaný klobúk, mám tu svoju GoPročku. Tu mám vlastne antifog unit, to je vlastne Norova. No, používal som to najprv s týmito zelenými okuliarmi. Boli také lacnejšie, celkom nejaký do 10 € stáli. Už mali čosi za sebou, keď sa pozriete. Tak sú fakt riadne doškrabané. Som ich proste vymenil za nové. Toto už sú trošičku drahšie okuliare. Tu si vlastne do tých okuliarov vlastne vybijete takým železnou vecou, proste si ju tam vložíte, si to proste vyklepneš a máš tam proste zúru, hej, ale vložíš tento magnetický somár. Antifog jednotke ide plné hadičkami, hadica, ktorú si prejdeš takto a tu sa ti vlastne takto, jak máš okuliar na sebe, tak to vlastne takto prejde, hej. To ti to takto magneticky cvakne, máš to vlastne takto pripojené, hej, a to ti bude fúkať a nebudú sa ti zahmlievať. Tieto nové okuliare to dokážu odfiltrovať sami, hej, že ani proste antifog nemám pustený a tie okuliare sa mi proste nezahmlievajú, hej. Ale tieto som mohol mať, neviem, tieto proste, minútu nemal zapnutý antifog a už som bol celý zarozený, to som mohol len stať na mieste proste. A všetci už viete veľmi dobre, že toto je taká najlepšia cesta, ako vlastne docieliť tohto nezahmlievania, proste reálne fakt ten antifog rok a pol, možno rok a pol alebo rok používam v kuse. Proste už neriešim absolútne problémy so zahmlievaním. No, ale nie je to úplne najlepšia alternatíva, keďže za takúto plastovú hlúposť, alebo nazvime to hlúposťou, hej, že reálne výrobná hodnota tohto môže byť maximálne 10 €, aj to som možno prepálil dosť. Tak proste to stojí 60 € či koľko na Norovom e-shope a neúplne každý chce pľasnúť 60 € za fucking ventilátor, keď niektorí z vás, hej, nedávate úplne veľké peniaze do Airsoftu, keď máte niektorí tie také delty za 120 € a polovičnú hodnotu dáš len za hlúpy vetrak, ktorý máš na okuliaroch, tak sa veľa ľuďom úplne nechce dávať. Napísali mi chlapci, hovoria si, že Tylo Vision Core, neviem, absolútne neviem vyslovať, to je jedno, nehajte to tak, je to proste, tu máte link, tu máte Instagram a je to vlastne resell, hej, nevyrábajú to oni. Toto je vlastne lacnejšia verzia toho antifogu, stoja na ich e-shope stojí nejaké takéto peňažky, neviem, ale stojí to proste o polovicu menej ako Noro antifog a splňa to isté, hej. Keď som to neotvoril, proste si to najklasicky otvoríte, hej, klasický ten antifog, nabíjačka. To je samotný antifog, samozrejme 6-metrové hadičky, čím dlhšie, tým lepšie. Samozrejme si to už prispôsobíte na svoju dĺžku, ako potrebujete, hej, dajte si to na ten klobúk a potom si to iba pristrihnete, hej. Radšej ich máte dlhšie ako kratšie, samozrejme. 3-krát meraj, raz rež, strihaj, v tomto prípade, to je jedno. Máte tu potom vlastne takú možnosť nalepenia, hej, na suchý zips. Ja to mám vyriešené s tento norovú sumku, dajme tomu, a tu som urobil jeden rez, druhý, tretí, štvrtý a iba som to zatiaľ pretiahol, aj to proste najmä to drží, hej. Dobre, a teraz ťa vyťahnem ten antifog. No, toto je taká klasická antifogová jednotka. No, a porovnanie s týmto, ten norov, to je od chalanov, je trošičku veľkostný rozdiel medzi nimi, trošku, ale majú dosť podobné funkcie, jedno aj to zapneš. Už to fúči. To je na max výkon, hej, nie je to super hlasné. Ale ja to mám väčšinou, stačí, aby si to mal na najmenšiu výkone, aby to len tak trošku fúkalo, hej, a to je. Nejak trochu to rapčí, proste neviem prečo. A nie je to nič, čo by prekážalo. Zapnem teraz ten Noro, aby ste počuli. Na začiatku, keď ho teraz zapínam, po nejakom čase mi začal robiť tieto pazúky. A robí aj kamarátovi, čo má tiež antifog, tento od Nora, tak robí proste to isté. Ale akože ono to chvíľu bude hučať a potom to proste prestane robiť, počkaj. No, už to proste nerobí, hej. Toto je na max výkon. Ale je to väčšinou mám takto trochu pustené. Nech mi to trochu fúka.
Čo potom, keď ti budeš fest zarostený a potrebuješ to rýchlo odfúkať, tak máš potom tento turbo mod. Hej, aha. A to ti proste na 30 sekúnd fest tak to rýchlo rozfúka. Čiže hej, jediný rozdiel medzi týmito dvom, čo som sa všimol, tuto ten turbo button není taký, že chápeš. Tuto pridám na max, je na max pustený a dám turbo. Nič sa nezmení proste, iba to fúka stále, hej. Keď to máte proste na najmenej a šťukne ten turbo, tak vám to hodí proste akéby na max fúkanie, keby ste to mali takto na max pustené, hej. Ale u toho Norovho, alebo na max pustené proste, teraz pustím ten turbo. Takže on to proste o dosť silnejšie fúka, hej. Že vždycky, keď hrám napríklad s Biňou, alebo som na nejakom ihrisku, tak sa mi proste nestalo, že by sa mi tento antifog vybil, hej, ten Norov, že v polke akcií by ma nehal, hej. Že vždy to proste vydrží na koniec akcie. Teraz som mal, myslím, že od ním odohrané, že 2 akcie a proste som ho nenabíjal a tuto, hej, tu máte tento button, čo mu ukáže stav batérie, hej, čiže je proste, že mŕtvy. A tento som hral tiež s Biňou odohral a hej, proste je v pohode. Odporúčil by som ho, mal som s ním proste odohraný, bol tu takýto play, v Zbiňove bol sneh, potom som ho mal aj v aréne v Prívidzi a potom ho hral v podmienkach aj v aréne, keď bolo teplo, že sme sa tam naháňali. Hral som ho aj teraz, som ho aj na Thunder Squade, keď bolo chladnejšie. Neviem, ja by som to odporúčil, okuliare sa mi nestalo, že by sa mi zahmleli. Je to celkom dosť spoľahlivá vec, nenechá vás to v šoku. Našťastie rád z toho, že nemusím riešiť žiadne zahmlievanie okuliarov, ani žiadne mydlenie okuliarov, alebo proste takýto všelijaký bordel proste, alebo na čo. Keď kúpite jednu takúto vec a rovno nevybavené. To chalani teraz rozbehli e-shop, nebudete samozrejme mrknúť tú stránku. Keď už mám toho Nora budem ja používať, lebo proste už ho mám a funguje to, hej. Norov je tichší, keď ho je na slabo pustený ako tento. Keď ho mám na max pustený, akože normálne, že tam není turbo, tak tento je tichší ako Noro. Neviem, je to také čudné. Tak za to, že sledujete moje videa a keďže mne sú 2 antifógy úplne na nič, tak ja to rovno takto zabalím, odložím to tu a pôjde samozrejme ten druhý antifóg vám do giveawayu. No a podmienky sú také, že konkrétne teraz si môžeš robiť screenshot. Toto rovno bude hodené aj na mojom poste na Instagrame, kde vlastne spravíš si screenshot, hodíš to na storku, kde ma označíš, môj Instagram a hodíš tam link na toto video, alebo proste na môj YouTube kanál. A potom si otvoríš môj Instagram a presne pod ten post napíšeš, že už si splnil podmienky alebo niečo také, proste napíš, že už máš hotovo alebo proste hociaký komentár napíš a môžeš tam kľudne označiť svojho kamaráta a si zapojený, hej. Samozrejme, keď tam urobíš screenshot, tak nech je vidno za môj YouTube kanálu, že máš odber a si toľko k tomu si zapojený do súťaže a ja vrajem veľa šťastia o tento výborný antifog, ktorý sprejme ti tvoju hru a odstráni ti toto otravné zahmlievanie okuliarov a nebudeš to musieť riešiť. Samozrejme, ten antifog je z pevného materiálu, že keď dostaneš do toho guľu, tak to úplne v pohode vydrží a toľko k tomu. Ja prajem veľa šťastia, užívajte si Vianoce, označujte, zdieľajte, komentujte. Ďakujem za sledovanie tohto videa a softu zdar. Čaute.